Keď som si včera pozrel prejav prezidenta Zelenského, pretože nebol priamo prítomný na rokovaní a išiel cez video, tak mám pocit, že ak tu niekto riadi Európsku úniu, tak je to pán Zelenský. Čo si vypýta, to má. Čo odmietne, to odmietne bez akéhokoľvek protitlaku Európskej únie. Všeličo ste zverejnili, všeličo píšete. Žiadna monitorovacia komisia nenavštívila Brody. Nič tam nie je. Nič. Ukrajinská strana nikoho nepustila na toto miesto. Naďalej teda nikto nevie, v akom stave tento ropovod je. Či je poškodený, nie je poškodený. Ak je poškodený, poďme ho opraviť. Je úplne smiešné, že prezident Zelenský hovorí o ďalších 6 týždňoch. No hovorí presne o voľbách v Maďarsku. A treba to pomenovať. Zelenský zneužíva túto tému na ovplyvňovanie volieb v Maďarsku, lebo v súvislosti s tým, čo sa deje v Iráne, očakáva, že situácia bude veľmi, veľmi zlá, že môže dôjsť až k ropnému šoku. Viete, čo znamená ropný šok? Ropný šok je naozaj mimoriadne nepriaznivá situácia nielen pre priemysel, pre ekonomiku, ale predovšetkým pre občanov. Na včerajšom rokovaní sme boli opätovne ubezpečovaní, že komisia spoločne s predsedom Európskej rady komunikuje s ukrajinskou stranou a žiada realizovať túto inšpekčnú návštevu. Mám taký pocit, že Zelenský sa s nimi hrá ako mačka s myšou, robí si s nimi, čo chce. Fakt je ten, že neustúpil ani o centimeter, poškodzuje Slovensko naďalej výrazne ekonomicky, podobne ako Maďarsko. Nás už poškodil pri plynovode, kedy sme prišli o tranzitné poplatky. A teraz v prípade ropovodu, viete, že máme stav ropnej núdze, prijímame rôzne vážne rozhodnutia. A ak to skombinujeme s tým, čo sa deje v Iráne a v okolí, tak tá situácia je horšia ako vážna. Včera padali aj ostrejšie výrazy, už niektorí hovorili, že môže dôjsť k zastaveniu dodávok elektriny. Celkovo, hovorí sa o iných veciach, pretože tiež cítim u niektorých premiérov, že strácajú trpezlivosť so Zelenským a za Ukrajinou ako takou. Ľudský chápem, že Zelenský nie je v dobrej pozícii, je vo vojne. Ale nie je možné, aby takúto mieru ignorovania a nerešpektovania preukazoval vo vzťahu k Európskej únii, ako preukazuje, a očakáva, že jedinou našou povinnosťou je vychádzať mu v ústrety. Nepovažujem za správne, čo včera povedala predsednička Európskej komisie, že nech ako chce, Ukrajina 90 miliard dostane. To ako keby rovno povedala Zelenskému, že vykašli sa na družbu. Netráp sa s družbou, netráp sa s ropovodom, pretože 90 miliard tak či tak dostaneš. Dámy a páni, ja teraz nehovorím len za Slovensko, hovorím za zdravý rozum. Teraz, keď nám vypadávajú obrovské kapacity z hľadiska dodávok plynu, skvapalneného plynu a ropy, nemať k dispozícii tento ropovod znamená ešte zhoršenie situácie. Keby ropovod normálne fungoval a dodával by ropu do regiónu, v ktorom sa nachádza Slovensko, došlo by k výraznej cenovej stabilite a vôbec energetickej stabilite minimálne v strede Európy. Nemôžeme v danom okamihu robiť nič iné a ja budem vytvárať naďalej tlak na Európsku komisiu, aby nezabúdala na to, že tu má aj členské krajiny a že nemôže všetko podliehať len záujmom Ukrajiny. Napriek tej miere posadnutosti voči Rusku, ktorá tu dominuje v priestoroch Európskej únie. Ja som za racionálne, pragmatické vzťahy so všetkými. Teraz sa ukazuje, že celá Európska únia je ako kôl v plote. S Američanmi sa nebavíme, tí nám ani neoznámili, že zaútočia na Irán. S Ruskom sú také vzťahy, aké sú, s Čínou sú také vzťahy, aké sú. Nemáme žiadne nástroje, iba pozeráme bezmocne, čo sa okolo nás deje a prakticky nevieme, čo máme ponúknuť, aké riešenia. Aké riešenia má dnes Európska únia, aby pomohla členským štátom, keď nebude ropa? Tak by to teda povedzte, aké riešenia budeme mať v rámci Európskej únie, keď nebude ropa? Lebo ak dôjde ropný a cenový šok, tak nemusí byť ropa. No nemáme prakticky žiadne nástroje, aby sme ovplyvnili svetové dianie. A to sa týka bohužiaľ aj iných komodít, ako je plyn a skvapalnený plyn.
Čiže vlastne dnes, že je Európska únia slabá, za to môže Robert Fico. Beriem. Nemusíme ísť ďalej, však ste ten záver už urobili. Ja to beriem, kľudne to zverejnite, že som sa priznal. Za to, že Európska únia je slabá, môže Robert Fico. Ste presne v šlapajách pána Šimečku mladšieho, ktorý povedal, že slovenská ekonomika ťahá dole ekonomiku celej Európskej únie. Pán redaktor, ja som vymyslel Green Deal. Ten je najväčší problém nízkej konkurencieschopnosti Európskej únie. Ja som pozýval migrantov do Európy, alebo som bol ten, kto odmietol povinné migračné kvóty. Kto v roku 2008 rozhodol, napriek tomu, aká bola atmosféra v Európskej únii o dostavbe 3. a 4. bloku atomovej elektrárne na Slovensku? Prinútil som vtedajších majiteľov, teda tých talianských 66%, aby tak urobili. Ale nechcete odo mňa, aby som so všetkým súhlasil, čo sa v Európskej únii povie. A toto bude opäť historická veta, budem mu veľmi rád používať všade, že na tlačovej konferencii som bol obvinený, že za slabosť Európskej únie môže Robert Fico.